mačka trošku. A teraz tento zázračný prst ti najprv namaluje čielko takto. Môže aj zavrieť očko. Tak teraz ti namalujem jedno očko, môžeš zavrieť. Teraz druhé očko. A teraz ti namalujem obočie. Jedno obočie. A druhé obočie. A teraz namalujeme krásny nožtek. Takýto maličký, maličký nožťulík. Toto je krásny malý nožtek. Namalujeme jednu rúčku. A druhú nožičku. Tak. A keby som ťa mal premaľovať na zvieratko, jaké by si bola zvieratko? Hello Kitty. Hello Kitty, krásna malá mačička.